takým zlým. Daj si ešte náhrdelník. Dobre, bezpečná vzdelanie. Proste to je ten človek, ktorý zežere švába. To je tvoja odmerka? A to sa bude zle To je jesť. tvoja odmerka? Môžeš ho na jedenkrát do úzda proste. Laura, utekaj! Už to učikuje. Není šanca. Ty kokos. Vždy máte. Škorice. Popustite si sa. Aj tak ti závidím, že to prehltalo s tou vodou. Proste nezavíš. Není šanca. Ale fakt to ťa napíne, no. Ale to ti ešte prosím prilepené na jazyku ešte, ty kokos. 10. Daj. 11 v tomto prípade. Ide niekto ďalší vyskúšať. Čo máme na výber?